A ja som túto výzvu o testovačke zobral úplne vážne, ale robím to viac menej s každou jednou nejakou novou boilies. Najprv si boilies vlastne keby otvorím, aby som zistil, že nejaká konzistencia. Toto je klasika. Proste tie boilies od Tactics sú také ako plastelínové, nie sú to úplne tie gumené, je tam vidieť, že je tam fakt kvalitný materiál a neviem, či to bude dobre vidieť, tak je tam vidieť aj tá chili, čo je super. Voňajú v podstate veľmi podobne ako tie Scopex Squid, na ktoré sme už všetci zvyknutí, super sa oddelujú, je paráda. Takže bude sa z toho dať robiť výborné PVAčko, čo ja teda určite do chladnej vody používam. No a samozrejme, že som aj ochutnal, sú štiplavé, tá chuť mi išla tak dobrých 10 minút, takže áno, robím to aj ja. No a na to, aby som to mohol otestovať, tak v podstate toto je môj klasický nadväzec, ktorý používam na kubákové koule. A hodíme to do vody, do ľadovej vody. Ja som si toho vedomý, že ja som si tu prichystal v podstate vodu s ľadom. A som si úplne toho vedomý, že nikdy to nebude taká kvalita, ako je klasická nejaká vodná nádrž, rieka alebo jazero, ale minimálne na 24 hodín každú novú boilies ja hádžem do takéhoto provizorného akvária a sledujem, čo to robí pod vodou, potom si to viem predstaviť zhruba, ako to vyzerá na tom reálnom dne. No a po 24 hodinách tú boilies vyťahnem a pre mňa je dôležité, aby bola taká, aby sa skrátka oddelovala, aby mala nejakú štruktúru, keď sa oddelí, tak viem, že tá boilies proste maká a bude dobrá. Za mňa, ak tieto boilies budú fungovať, zopakujem, že toto sú boilies, mali by byť na studenú vodu, čiže s prídavkom chili, sú fakt štiplavé. Vonia krásne, tá štruktúra je parádna. Ak toto dokáže Milans Tactics urobiť v obalovanej, tak to môže byť pecka. To môže byť celkom kľúčové, veľa ľudí hľadá také tzv. Celoročky a toto je kombinácia Scopex Squidu, štiplavého, určite s tým chlapci ešte vyhrajú, takže ideme to lupnúť zatiaľ do provizorného rybníku, no a o 2 týždne snáď už uvidíme aj teraz vody. Neviem, či je to vidieť, ale boilies nezačala pracovať. Pekne sa otvára. Tá štruktúra maká. Čiže uvoľňuje sa vzduch. Skúsim natočiť video po nejakých 8 hodinách. Asi teda až ráno. Teraz máme 3/4 na 6 večer. Takže uvidíme ráno, natočím niečo a potom po tých 24 hodinách plus minus. Ten ľad už tam nebudem pridávať, to je fakt len taký joke, ale no uvidíme. Takže kubákové koule Scopex Squid, štiplavé do zimnej vody, od ľadovej vody. Takže po 24 hodinách máme zhruba nejakých 7 minút do 17. hodiny. No a výrazná zmena. Tá voda sa zakalila dosť rapidne. A podotýkam, že toto by nemali byť boilies, ktoré sú rozpustné, teda aspoň takto kubák neuvádza. A sú to teda boiliesky, ktoré sú postavené na základe Scopex Squid s chili paprikami alebo s nejakou príchuťou, ktorá by mala byť štiplavá, a teda je. No a neviem, či to bude dobre vidieť, ale v podstate tu na vrchu sú také tie vyplaveniny.
Na spodu okolo boilies je taký jemný kal. No a stále tá boilies pracuje, vypúšťa. A pre mňa celkom zaujímavé, že ja som mal vždy za to, že tieto boilies kubákové sú také, že skoro nejakých pár hodín, 5-6, ale jednak je to 24, ale myslím si, že úplne v pohode zvládne 24 aj v klasickej rieke, jazere, alebo teda v vodnej nádrži. No tak ja teda navrhujem, ešte by som to tam nechal, ale na víkend ideme preč, takže skúsime boilies vyloviť. No. Tak toto parádne vyzerá. No. A urobíme si malú zborku, že teda ako je na tom vlastne po tej technickej časti. Či sa bude rozpadať, či by ešte zvládla byť v tej vode. Takže ideme na to. Ja si to takto pripravím kameru. No. Takže montáž klasický. Stúžená šnúrka. Tu je to vlastne odblankované, čiže tú gumovú časť som odstránil. Plastické olovko. Korda Crank. Myslím, že toto je 4. No a ideme sa pozrieť na to, ako vyzerá, v akom stave je boilies do studenej vody. Takže je výrazne mäkšia, ale vo vnútri vlhká. Tá štruktúra sa odlupuje krásne, jemne. Takže vyzerá to, že by zvládla ešte ďalší čas vo vode. A voní krásne. Za mňa ja by som dal ešte trošku viac obyčajne nejaké papriky alebo nejakého koreňa, vôbec by som sa toho nebál, ale rozumiem tomu, že je to guľa, ktorá je postavená na Scopex Squid základe. Je to veľmi dobrá voľba, Scopex Squid je super, takže za mňa OK. Musím ešte povedať jednu vec, že keď som vlastne pár boilies ako keby nadrtil, tak sa mi stalo, že po pár minútach ma začali páliť vlastne ruky, že je cítiť, že je tam kvalitná nejaká štiplavá zmes, nejaká chili paprika. Takže vyzerajú fajn, no a ja buď tento týždeň vybehnem nejakú krátku rybačku k vode, alebo teda až na Karpodrom víkend s chalaňmi, s rybármi Mokrej štvrte. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí, nejde v tom o žádné excesy. My jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se
tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude 100 pro ok. Už za míň, nežli za chvil pár uslyšíme Petrův zdar. Sleduju jeho kanál víc než rok, teda 7. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde se dětou vody, díky ti za typu sdílení. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem,